Posledný deň v roku bude poriadne veselý. Tak chlapi, idem na bomby domov. Žena otvorí, hovorí, ty len sa pozri, ako máš a pecov. On hovorí, nechcel sa mi na teba, že si taká seba kritická. Pán doktor, čo je mi? Máte posunutý orgán. Jak posunutý orgán? No pečeň v prdeli. Ona ľubí pomaranče, rada tancuje na hetance. Silvestrovské inkognito. Posledný deň v roku o 20:40 na Jojke.